Čaute, zdravím vás aj z TSK u môjho prvého let's playa a zároveň aj ďalšieho let's playa spomedzi tých starých let's playov, čo som natáčal napríklad Left 4 Dead, k tomu sa ešte teraz vrátime. Toto je horor hra SCP Cantonment Breh. To je jedno, ten názov je proste trošku zložitý a teraz áno, je to horor game. A vlastne, čo by som vám mohol povedať, keď si to chcete tú hru vyskúšať na vlastnej koži, tak si ju môžete potom stiahnuť, je to free to play. Áno, akože ja si to môžem aj kúpiť, ale tak na čo zbytočne. Nechcel sa mi s tým dlho srať. No a teda by som vám chcel teda povedať o tejto hre, čo ja viem, že ju idem hrať úplne poprvýkrát. Keď mi neveríte, môžeme sa aj pozrieť na to loading game, zatiaľ tu není nič. Len keď tak som si preskúmal akože to ovládanie, tunak, šprint a tak. A vlastne nechcel by som zdržovať, teraz by som chcel dať teda new game. Zadáme si sem naše meno. A vlastne moje meno. A dáme start. OK, zdá sa, že sa to bude chvíľku načítavať, takže ja pomerne dneska už natáčam, toto je asi moje tretie videjko s Cvakom, ktorý už nie je Cvak, ale už sa to volá Jakú, už to nie je Cvak, proste jeho tajné meno sa dozviete v polovičke hry možno ne, ale nepoviem vám to teraz. Cvak sa premenoval z Cvaka na Muffina a s Muffinom máme nový channel Trollhunters a vlastne v podstate, na čo som vám to hovoril teraz, to som mal hovoriť v nejakom vlogu, no to je jedno. Proste je to Trollhunters, to je náš spoločný channel a budete ten náš Trollhunters channel, budete mať teda v tomto popisku videa. Pre prípade to dám ešte do informačky, ale to asi ne, to už by som natočil skôr novú informačku. A tam budeme videa vkladať obidvaja, nelen ja, nelen on, takže... No, takže tak. OK, vidíme, že už máme 54% a jak sme mohli vidieť, tam bol nejaký mimozenšťan. Aj vlastne, ak si spustíte teda ten môj link, čo vám dám do popisku videa, akože Freedovland, na stiahnutie tejto hry, to už každý vie, dúfam. No vlastne, tak tam máte aj nejaké tie obrázky, som videl nejakého mimozenšťana, či čo to bude, to nás asi bude pravdepodobne naháňať, neviem čo to bolo, nejaká socha alebo čo. A kebyže to je tak pravda, že nás bude naháňať, tak mu dáme meno Marťan. Prečo Marťan? Neviem, lebo sa mi to páči. Okidoki. Už to trvá nedlho. A vlastne, jak som natáčal let's play ako je Left 4 Dead, alebo ja neviem, treba z toho Skyblocku, tak som slúbil, že budem natáčať aj viacej partov, ale dodrží sa to len vtedy, keď budem mať veľa zhliadnutí a veľa lajkov. Zatiaľ najviac lajkov som mal na tom Skyblocku a Left 4 Dead, čiže z Left 4 Dead môžete čakať aj part 2 a takisto aj zo Skyblocku. A keď bude sa toto ujme, toto videjko u vás, tak môžem natočiť aj part 2. Ale že čisto fuj, to bol hnusný zvuk. Chris, oni... Dobre, takže, wow. Aha, áno, to sme v tej cele a skrčíme sa CTRL spaceom mrkáme, neviem prečo, to mi asi bude vadiť a shiftom by sme mali, áno, shiftom utekáme. Dobre, máme tu nejaké tie papiere, kúkneme sa na tom. Takže, aha, takže áno, ja som väzeň. They've got some work for you. Please step out of the cell. Aha, čiže áno, ja som väzeň, akože volajú ma D, 9000... Are you deaf or what? Do as I said. Just follow me. We're authorized to kill any disobedient test subjects, so don't try anything stupid. Takže idú skúsiť nejaký nezmyselný... Wrong way. Get over here right now. Pokus na nás. Neviem vôbec, čo to je. Neviem, či to bude úspešné, ale keď je to horror games, tak asi ťažko to bude úspešné. Ale zatiaľ sa mi to páči, vypadá to dobre, ako táto hra. Wow, tam máme. Dajme sa tam. Wow, tam nejaký profesor. Tam sa skočí.
Tie zvuky, ale tie dvere mi vážne vadia. Tie som stíšiť nevedel, za to sa spravedlňujem. A toto je mi na čo? To nemôžem otvoriť. OK, ani neviem prečo. Ale tak asi, a čo mám robiť tu? Haló, čo tu mám robiť? Haló? Pán policajt? Aha. Here we are. Get in there and follow the instructions from the intercom and you'll probably be fine. Oh shit, áno, a toto som videl na obrázku, jak máte to free to play. Táto miestnosť už bude Attention all zakývateľná. Class D personnel. Please enter the containment chamber. Aha, čiže idú skúsiť teda ten test a prosia nás, aby sme vošli do tej miestnosti. Nezatváraj! Please approach SCP-173 for testing. Dobre, čiže ten SCP akože fungoval. There seems to be a problem with the door control system. Vyskytol The sa door nejaký isn't problém s responding to kontrolou. any of our attempts to close it. So please maintain direct eye contact with SCP-173 and... Oh shit! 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 Jak som čakal, tak Marťan vám pozabíral nejakých tých volákov. Marťan, ty si ale zloduch. I think the shortest way out is through the southeast wing. Follow me. Kde je? Ja neviem. Ešte? Kde je? Ježiš. Takže Marťan je pravdepodobne tu s nami. Pozrieme všetko, čo tu je. Tu je Marťan. No neviem, skúsime si keď nebude. Ne, to bol asi blbý nápad. Nie. Bol to blbý nápad, on sa posúval. No ľudia, zatiaľ to vypadá nejak napínavo. Tam idem ešte. Mám. Aha, Marťan je v tej miestnosti. Asi tam mám, aha. Chápem, máme si nasadiť tú masku. Stalo tam. Čo máme urobiť do Ríma? Nezatváraj! Fú, holy shit. Radšej sa pozriem, ja sa nemýkam. Čo to bolo? Marťan! No, super. Ľudia, takže Marťan nás bohužiaľ zabil. No, akože táto hra teraz nejak nevypadala nejak moc akčne, ale bohužiaľ ja vám z toho viacej ukázať nemôžem, preto lebo ja som si dal svoj akože obmedzený limit. Vám sa ospravedlňujem, že som vám z tej hry neukázal viacej. Išlo proste o nejaký nepovedený, akože, jak by som to povedal, pokus, no. A vlastne utekol, takže jak som hovoril, keď si túto hru chcete vychutnať aj vy, tak vám dám do popisku videa link na stiahnutie, je to free download. Čiže
dúfam, že sa vám videjko páčilo, akože. A vlastne keď budem mať veľa zhliadnutí na tomto videu a takisto aj lajkov, možno po prípade tie odbery, tak vlastne podľa toho uvažím, či by som natočil aj part 2. A jak som vám povedal, môžete sa tešiť teda na videjka na našom spoločnom channeli Trollhunters. Takže na našom spoločnom channeli Trollhunters budem tam ja, Cvak, ale Cvak už to není Cvak, je to Muffin. Tak ja by som toto už ukončil, zatiaľ čo vás... Oh yeah.